Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC25 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne sobotu v rámci Road to the Knockouts Proma. Ideme sa pozrieť, čo nám vyjde v druhom dni tohto tu prvého proma v FC25. Včera sme mali samozrejme žotu bez BC, nejaké tie objectives, evolúcie. Poďme sa pozrieť, čím EA bude dneska pokračovať. Takže v objectives nám vyzerá, že nepribudlo nič nové. A, a nie, pribudli nám nové základy týmu, konkrétne Eredivizie. Takže jo, sú tu nejaké peky a dostaneš tohto tu Salah Edine. No, keď nemáš na Mohameda Salaha, tak máš tu Salaha v Objectives, jo, z Vyšu. l o jo, tá karta není nejaká úplne super. Není nejaký výrazne rýchly, ani nič také. Možno na ez ho zahráš, ale nič šialené. A potom dostaneš túto kartu Klasiho, ktorý tiež 3-3, Není absolútne ničím špeciálny, takže myslím si, že toto nebude nikoho nejak extrémne zaujímať. Keď sa pozrieme do evolúcií, tak včera sme mali celkom dobrú free evolúciu. Poďme sa pozrieť, či nám dneska nejaká nová príbudla. A vyzerá, že asi áno. Presne tak. Nová evolúcia pre silver kartu ľudia. 74 rating, pravý obranca a max 7 playstylov. Takže tuším, že prvá evolúcia, kde môžeš dať, akože kde je to limitované pre silver hráčov a horších. Um, jo, dostaneš veľké boosty na staty, dostaneš aj skill move upgrade, aj weak foot upgrade, aj playstyle na bleskovú prihravku, aj playstyle na jockey. OK, Uh, nechcú od teba ani veľa zápasov, poďme sa pozrieť, no, ja, ja tu v klube nemám absolútne nič, jo, čo, bude, čo bude asi nejak úplne super, ale myslím si, že táto evolúcia môže byť zaujímavá na nejaké kombinovanie, jo, že môžeš tam dať aj nejakého napríklad Slováka alebo Čecha, urobíš z neho vlastne 84 rated kartu, pravdepodobne, jo, a ak je to napríklad 74, a potom ho môžeš ešte prípadne hodiť do niečoho z týchto evolúcií, ktoré, ktoré, do ktorých tiež možno bude neskôr sedieť. Takže poďme sa potom pozrieť prípadne na Fujiji alebo na Foodbin, že čo tam budú ne za nejaké zaujímavé možnosti. Prípadne ľudia v čete môžete mi dať vedieť, ak ste objavili u vás nejakého zaujímavého silver hráča, ktorý by tam sedel. No a poďme sa pozrieť do SBC, či tu máme dneska niečo nové. Takže v upgradeoch toto sa nám refreshlo, Vyšiel nám... Prvo 3dní hráč skep upgrade. OK. Čo to je? Akože na čo by som toto robil? Odošleš full bronz team s troma vzácnymi hráčmi a dostaneš naspäť pek s 12 bronzových hráčmi, 6 vzácnych a 6 bežných. Super, takže dostaneš o jedného bronz hráča naspäť viac rada, to isté tu máme aj so silver upgradeom, takže let's go, ďakujeme i jej, dostaneš v podstate hovorím jedného silver hráča naspäť zadarmo, akože chápeš naviac, takže super, ok, <laughs> neviem úplne random SBCčka. No a v hráčoch, včera sme mali samozrejme Dioga Jotu, vyšiel nám dneska niekto poďme sa na to pozrieť, vyšiel nám toto e, to, tu proste Squad Foundations Bergwise e, spolu s tými Objectives, takže poďme sa pozrieť, či on bude aspoň trošku zaujímavejší. 4.3, 182 cm, ľavák, PK, PZ, SOZ. Mmmmm... Sa zle, na túto fázu hry. Playstyle ma tiež relatívne v poriadku. Role plus tam má na pekačko hlavne. Ale opäť, jo, trošku problémové linky bude mať, nemyslím si, že v tej redivízie je to, toľko veľa dobrých hráčov na linkovanie, v tých objektív z tých hráči pre mňa nie sú moc zaujímaví a chcú 84 a to TV hráča, jo. Ja osobne by som to dal za 84 alebo 80 Squad bez to TV karty, takže nemyslím si, že toto je tiež nejaká úplne super SBCčka, ktorá veľa, veľa ľudí zaujíme. Jo, pre mňa osobne tie Squad Foundations nemajú úplne veľký význam, akože... Proste veľmi rýchlo tá Power Curve už ako keby napreduje a oni stále vydávajú tie Squad Foundations karty. To sú karty, ktoré možno by si zahral doslova že v prvé hodiny FC25, ale potom podľa mňa už moc nie. Ja myslím si, že už väčšina ľudí má týmy, kde moc týchto kariet nedáva veľký, veľký zmysel, plus sa aj ťažko linkujú, keďže sú samozrejme z niec top pedlík, takže... Takže nič neuveriteľné. No a pozrieme sa vám v rýchlovke do storu a pôjdeme o mrknuté evolúcie. Ak ste náhodou ovie, ov, objavili nejakú zaujímavú evolúciu, tak ľudne dajte vedieť. Pôjdeme sa skúsiť na to kúknúť. No a vyšli nám prvé také väčšie promopeky, takže si niečo z toho určite na dnes otvoríme. Vidíte tu 170 kP, 150 kápek a podobne. Takže niečo z toho pootvárame. Pôjdeme sa pozrieť na Food GG, kde... Máme teda nové karty, konkrétne tieto tu je Squad Foundations, hovorím, ten klasy proste není ničím extra zaujímavý, ako playstyle má v pohode, ale týmto končí, proste statovo není úplne top, není najrychlejší, nemá najlepšiu fyzickú silu, takže keď mu dáš skálu, tak to proste bude povedzme si na rovinu asi podpriemerná karta, nič super, Bergwise, hovorím je v pohode, ale tiež mohli ho dať pre mňa trošku lacnejšie, keby to bola karta na markete, tak si myslím, že by viac ako 10 tisíc nestal, jo, keby bol napríklad Inform, tak pre mňa by stal 10k, čiže 20 plus tisíc, keďže tam chcú túto dve kartu, za mňa nedáva úplne zmysel za neho, jo, je to OK karta, ale opäť jo, trošku problémové linky, a podľa mňa to není úplne, úplne ideálne nadcenené. No a na záver tu máme Salaha z Vyšu, ktorý tiež si myslím, že není ničím nejak úplne extra, uh, extra, zaujímavý. Takže SBCčky a Objectives dneska podľa mňa trošku sklamanie. Každopádne, vyšla nám samozrejme, vyšla nám evolúcia, glow up. Môžeme vidieť, že nám sedí aj Kasado. Poďme sa pozrieť, či tam bude niečo, niečo zaujímavé tuto sa to blbo pozerá na tom Fujiji, lebo tu máš proste všetky možné rôzne kombinácie. Ja sa skúsim pozrieť na Foodbin, či tam neobjavíme niekoho zaujímavého. Ale oni to tu ešte nemajú asi nahodené? Jo, vyzerá, že Foodbin to ešte nemá nahodené. Takže dajte vedieť, ľudia, našli ste tam niekoho zaujímavého? Jo, lebo tuto je to blbé. Poďme sa pozrieť takto schválne, že či tam bude niekto zaujímavý. Jo, môžete tam sedieť nejaký Čech, očividne. Jo, takže hovorím, pre, pre nejaké takéto squad buildingy, akože nejakého českého alebo slovenského týmu, to môže byť celkom cool, jo, niečo na tento spôsob a potom toto je karta, ktorú môžeš prípadne neskôr hodiť aj do nejakej gold evolúcie a, a ešte si ho vylepšiť. Ok, je tu pár hráčov, napríklad takýto nevyzerá možno úplne zle. Ok, POčko si s vie, neho vieš urobiť, Juliana Raucho je z Premier League, takže niečo na tento spôsob sa možno dá niekomu dostať aj do nejakého starter týmu, ak by si chcel. Buchanan bol celkom OP kedysi, jak vyzerá on s touto evolúciou. Tiež nie je úplne zle, takže ako pár silver kariet tam je. Jo, Easy SBC, pozri, dobrý nápad, skúsime pozrieť ešte Easy SBC, lebo oni tam väčšinou tie evolúcie majú zoradené takto, tak to podľa ako keby nejakého meta ratingu. Čiže jo, máš tu rôzne kombinácie, môžeš si z bronz karty urobiť niečo na tento spôsob, takže je tu viacero takýchto kombinácií. Mňa zaujíma, že či tu je aj niekto s nejakými takými zaujímavejšími linkmi, jo, lebo toto všetko sú dosť ťažké karty na zlinkovanie. Takže mňa osobne zaujíma, či tu nájdeme nejakého, nejakého, hráča, ktorého by ľudia možno aj linkli. Jo, je tu nejaký takýto Nemec, Zaujímavá karta, povedzme, ale je z 3. Bundeslígy, takže to bude tiež problém trošku linknúť si myslím. Mm, je tu ešte niečo zaujímavé? Ako hovorím, podľa mňa táto dnešná evolúcia bude skôr dobrá do kombinácií. Jo, že neskôr ešte tú kartu, čo teraz evolvneš, tak ešte neskôr uh, vylepšíš. Nemyslím si, že tu bude veľa použiteľných hráčov, že v tomto momente, že pôjde, pôjdu ľuďom do tímov. Čiže skôr by som tú evolúciu využil, hovorím možno nejakého slováka, čecha, niečo na tento spôsob. Jo, toto to hovorím. Všetko sú karty, čo budú mať problémové linky. Tuto tieto kombinácie všetky možné. Jo, máš tu proste nejakého angličana. Vieš si to urobiť z toho. Každopádne, chcem pozrieť priamú evolúciu. Jo, nie kombinácie, čo tu máš ako také najlepšie varianty. Vyslovene, že priamá evolúcia. Je tu tento zo Saudskej ligy, keby potrebuješ náhodou nejaký link na nejakého, ja neviem, Benzemu, Kanteho a takéto veci. Jo, do vyzerá celkom pohode pre Čechov. Um, Okrem toho, jo, tohto sme tam tiež videli, nevyzerá zle, len samozrejme je z Championship, takže trošku, trošku možno problémové linky. 105 lík každopádne, je tu niekto zaujímavý? Máme tu napríklad z tohto tu, jo, okbeného. Na pravých obrancov tu vyzerá najlepšie, najlepšie použiť túto evolúciu, jo, Chulia na toho sme tiež videli, vyzerá v pohodičke. Takže hovorím, osobne asi by som túto... Uh, túto evolúciu využil hlavne ako, hovorím na nejakých Slovákov, Čechov, proste na nejakú takú fankartu, ale máš tu, hej, keby si chcel nejakého, že Chuliana a Raúcha niečo na tento spôsob môžeš spraviť a potom je dosť veľká šanca, keďže to bude iba 83 rated karta, že ešte v budúcnosti ti bude sedieť do nejakej ďalšej evolúcie. Takže to je podľa mňa najlepšie využitie tohto. Uh, chcem sa ešte pozrieť, niekto tam písal Šranca, <laughs> tak len tak schválne, že keď sa pozrieme na Slováka, tak nie, Šranca tam očividne nebude sedieť. Uh, schválne, chcem sa pozrieť, len tak ešte, keď sme tam videli napríklad toho dovderu, chcem vidieť, že či zo Slovákov tam niekto sedí. Ja, so Slovákov sedia asi očividne iba títo hráči, takže, takže tak. Takže toto si môžeš urobiť napríklad zo Slováka. Ale dosť veľké boosty dostanú, keď na to tak pozerám. on budú mať takmer 80 plus na všetky staty. Takže to je celkom kúžete, to akože boosti tú kartu celkom dosť. Takže, OK, OK, toľko k tomuto. No a ešte potom na záver, ak náhodou neviete, už som to ukazoval na streame, tak toto dával ešte šerif, že tieto karty nás čakajú čoskoro. Jo. Osobne si nemyslím, že to budú SBCčky, podľa mňa nás čakajú zajtra. Myslím si, že zajtra bude mini release a výjdu o 19. do pekov. To je môj typ, jo. Garnacho, Dybala, Araujo a Gusto. To sú zatiaľ ešte líknuté karty, ktoré by nám mali výjsť v blízkej dobe počas tohto Routo Knockout Proma. Je možné, že budú v týme 2, to je tiež varianta, ale môj typ je, že zajtra bude uh, toto. Zajtra bude osobne si myslím mini a to je, kde výjdu. Lebo zase SBCčka podľa mňa by bola veľmi OP, jo. Akože Gusto, Araucho alebo Dybala, alebo Garnacho, to sú všetko veľmi dobré karty. Takže myslím si osobne, že to budú karty v pekoch. Fort? Myslíš Hektora Forta? Môžeme sa ešte na neho pozrieť, či on je nejaký zaujímavý. Hector Ford z Barcelony. Akože sa Hector Ford. Let's see. Jo, takže tu máš miliardu zase kombinácií. Jak to vyzerá, keď ho dáš iba do tej pre preboha živého. Vidíš, koľko už kombinácií existuje? A to sme iba na začiatku roka. Preboha živého. Kamo, <laughs> ja si chcem pozrieť iba tú jednu evolúciu. Čo ti šíbe? <laughs> Hovorím, už je, už je tak veľa kombinácií, že je to extrém. Jo, takže môžeš si ho urobiť takto napríklad, jo, Hektora Forta. Hovorím, ve, veľa z tých bude mať podobné staty, jo? keďže tento rok je ten systém evolúcií trošku iný, že ti to vlastne dáva ako keby taký určitý cap, limit na tie staty, tak vlastne veľa, veľa kariet bude mať podobné staty a viac kariet tam celkovo aj sedí, takže OK, to bude všetko, určite si mu šupni like, daj si mu odber, zapni si notkace pre vás podobného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. .00. Čauko ľudia!